Ďakujem pekne, Patrik. Pekný večer už všetkým, aj keď vonko to tak nevyzerá. A som veľmi rád, že sme sa zišli v takomto naozaj veľmi slušnom počte. A dnes máme tému, ktorá vždy vyvoláva vášne, minimálne v debatách, ale často aj mimo tých debat. A to je téma, ktorá spája jednak Európu a jednak peniaze. Takže dúfam, že aj tuto to bude debata vášnivá, ale hlavne vecná. To znamená, cieľom aj týchto debat na našich stretnutí je povedať si naozaj trošku viac do hĺbky o tom, ako tieto veci fungujú alebo nefungujú. A to sa týka aj tej dnešnej otázky, kam vlastne idú tie tzv. Eurofondy. A máme na to zhruba hodinu a pol, dúfam, že sa zapojíte, budeme mať nejaké ankety priebežne a takisto otázky nielen z publika, ale kľudne aj cez ten slajdu systém. Môžete sa pýtať anonymne a ideálne aj s nejakým krstným menom aspoň, aby sme vedeli potom, koho vybrať. A ja som veľmi rád, že k tej vecnej debate mi dnes budú môcť prispieť dvaja naozaj na slovo vzatí odborníci. Po mojej ľavej ruke je pani Ľudmila Majlátová, ktorá je radkyňa na zástupenie Európskej komisie. Vítajte. A vlastne vy ste tu tak povedať z doma, lebo jednak ste v Košiciach študovali, jednak vlastne ste pochádzate nedaleko od Košíc, takže tak povedať na domácej pôde. Ale v ostatných rokoch ste v Košiciach dlho nepobudli. Strávili ste niekoľko rokov v Bruseli v rámci Európskej komisie, kde ste sa venovali projektom manažmentu na generálnom riaditeľstve, ktoré sa týkalo klímy, životného prostredia a takisto regionálneho rozvoja. A predtým pani Majlátová pôsobila v neziskovej organizácii ETP a vlastne študovala okrem Košíc aj v Amsterdame a venovala sa hlavne otázkam, ktoré súvisia alebo súviseli so životným prostredím. Takže vítajte medzi nami, teším sa na debatu. A po mojej vzdialenej ľavej ruke je pán Jan Rudolf, ktorý vyučuje na Ekonomickej univerzite v Bratislave, kde aj študoval diplomáciu a medzinárodné vzťahy. A téme eurofondov sa venuje profesionálne naozaj dlhé roky. Svojho času pôsobil v štátnej správe a takisto sa podielal na rokovaniach o, myslím, že tom prvom takom veľkom balíku peňazí, ktoré na Slovensku prišli v tom roku 2007. A v ostatných rokoch publikujú o tejto téme a takisto sme už mali na diskusii k eurofondom alebo k fondom EÚ v Žiline, takže vítajte, som rád, že ste tu. No a poďme si to hneď rozobrať, dámy a páni. Začneme s takou úplne jednoduchou otázkou. Keby ste mali vysvetliť niekomu veľmi stručne a jasne, čo to vlastne tie tzv. Eurofondy sú? Pani Majlátová. Ďakujem za slovo. A ideme naozaj akože rovno k veci, ako sa hovorí. Áno, naozaj, ak teda niekto akože povie eurofondy, tak tá predstava je rôzna. Ja by som to možno povedala, že to je investičná politika. V podstate tie eurofondy v sebe obsahujú na jednej strane peniaze, sú to obrovské investície, ale na druhej strane tie investície nie sú len tak niekde, že ležia niekde na zemi, ale naozaj oni sú úzko späté s určitou politikou. Čiže to sú cielené investície s tým, aby sa dosiahli nejaké konkrétne ciele. To si potom napríklad môžeme vysvetliť, aké ciele, prečo práve tieto ciele, prečo Slovensko má takéto priority, aké má, prečo nemá napríklad iné priority. Takže to takto nejako v skratke, neviem, či môžem viac rozprávať už o tých prioritách, alebo... Ale skúsme ešte tak úplne odadám, ako odkiaľ tie peniaze vlastne idú. Hej, že eurofondy, to je investičná politika, to už znie tak veľmi neľudovo, ale ľudia možno by veľmi radi počuli, že vlastne odkiaľ tie peniaze idú a skúsme veľmi konkrétne, na čo ich máme. A prečo je okolo nich taká veľká debata, k tomu sa dostane v to ďalšom kole. Ale odkiaľ tie peniaze idú? Prípadne, pán Rudolf, ak môžem vás poprosiť, odkiaľ tie peniaze máme? Ďakujem pekne, dobrý večer všetkým. Tak keď ja by som mal odpovedať na otázku, čo sú v podstate eurofondy, alebo kam idú, odkiaľ ich máme, tak ja začínam aj pre mojich študentov na fakulte asi tým, že v podstate eurofondy, ako bolo povedané, sú nejaké finančné nástroje, alebo nástroje, ja hovorím, neinvestičné, ale regionálnej politiky Európskej únie. A cieľom v podstate Európy alebo Európskej únie bolo a je
zmierňovať regionálne rozdiely medzi bohatými a chudobnými. Sú to v podstate peniaze, ktoré v rámci tej politiky solidarity by mali byť určené slabším regiónom alebo chudobnejším regiónom. No a samozrejme, že sú to peniaze európskych daňových poplatníkov bohatších členských krajín, Nemecka, Francúzska, Talianska, ale proste všetky, však aj my prispievame do spoločnej európskej kasy, takže sú to v podstate dane alebo príspevky členských štátov do spoločnej európskej kasy, z ktorej v rámci tejto politiky sa rozdeľujú pre jednotlivé členské štáty, ktoré samozrejme čerpajú pre jednotlivé regióny, ktoré sú menej chudobné a hlavne sú to teda tie posledné postkomunistické štáty, posledné prístupové krajiny. A v podstate tieto dostávajú najviac peňazí. Ešte by som povedal asi, že tá regionálna politika je najvýznamnejšia politika Európskej únie, pretože viac ako tretina celkového rozpočtu Európskej únie, to znamená viac ako 250 miliard eur, ide na regionálnu politiku. Ide v podstate na projekty, ktoré sú financované z eurofondov, ako my ich poznáme. Eurofondy sú v podstate taký novinársky žargón, lebo eurofondy neexistujú. V podstate sú to štrukturálne fondy alebo európske štrukturálne investičné fondy. A novinári tak skrátili, že eurofondy. Ale keď poviete v Bruseli, tak sa vás opýtajú, what does it mean eurofonds? Nevedia, o čom hovoríme. Takže, ale samozrejme, pre nás je to. My to poznáme pod pojmom eurofondy, takže asi toľko na úvod. Jasné. Čiže sú to fondy, ktoré idú do spoločnej kasy EÚ z peňazí daňovníkov všetkých členských štátoch, pričom tie bohatšie platia viacej. A sú to tzv. Štrukturálne fondy, respektíve kohézny fond. Teraz si skúsme povedať, pani Majlatová, vrátim to k vám, na čo vlastne tie peniaze používame? To znamená, keď chcem byť veľmi konkrétny, na aké typy investícií, respektíve komu idú a na čo ich tí, komu idú, využívajú? Možno by som začala tak systematicky. A skúsila dať tie eurofondovi alebo tú tematiku eurofondov, ale súhlasím s tým, ako to bolo povedané, že naozaj eurofondy, to je taký slang, ktorý sa používa na Slovensku, pretože v novom programe období sú to európske štrukturálne investičné fondy. Čiže ak by som dala toto do nejakého časového rámca, tak Slovensko sa momentálne nachádza v treťom programovom období, v podstate tie, budem používať slovo eurofondy, fungujú v takých 7-ročných cykloch. Čiže Slovensko už má nejaké tie skúsenosti. Ten úplne prvý cyklus bol skrátený 2004-2006, druhý cyklus 2007-2013, ktorý sa v podstate druhé programové obdobie, ktoré sa nedávno skončilo, 31. december 2015, bol naozaj konečný termín, kedy sa tie projekty museli ukončiť. To ste množe aj zachytili v novinách, kedy naozaj tá absorpcia alebo tá implementácia tých projektov neuveriteľne stúpla. A teraz sa v podstate Slovensko nachádza v treťom cykle, v treťom programovom období, kde tie operačné programy sú už schválené a v podstate začína sa to implementovanie. Teraz k vašej otázke, čo sa vlastne podporuje, tak začne možno tým, čo je také najviditeľnejšie. Cestovala som z Bratislavy do Košic, nie autom, ale vlakom, ale aj tak som si nemohla nevšimnúť. Naozaj dokončenie chýbajúcich úsekov diaľnice D1, ešte stále to není dokončené, ale myslím si, že sa tam pomaličky blížime. Takže tie veľké investície idú hlavne do budovania diaľnic napríklad, ale nielen diaľnic, ide to aj do železničnej infraštruktúry, obnova vozového parku. Keďže som v Košiciach, nemôžem nespomenúť rekonštrukciu električkovej trate a obnova električiek. Ja si myslím, že Košičania s tým majú či už dobré alebo zlé skúsenosti. Nezávisle od toho, to bola obrovská investícia, 120 miliónov eur. A nedávno som počula vášho pána primátora povedať, že tých 120 miliónov eur predstavuje jeden ročný rozpočet Košíc. Takže viete si predstaviť, ako dlho by ste museli šetriť, aby ste si mohli dovoliť, teda ako dlho by muselo mesto šetriť, aby si mohlo dovoliť takúto obrovskú investíciu. Zatiaľ, čo s príspevkou eurofondov sa to urobilo v priebehu roka. Spomeniem ešte opäť v Košiciach. Rok 2013, Košice, mesto kultúry, takisto 60 miliónov investície do Kunsthal alebo do haly umenia. Takže to sú také konkrétne príklady toho, do čoho sa investovalo, ale ich bolo strašne veľa. Určite je to identifikovateľné cez tie tabule, ktoré si môžete všimnúť aj v Košici, aj teda v iných regiónoch. Takže boli to rekonštrukcie škôl, materských škôl. Dneska do obeda som mala stretnutie na Technickej univerzite, opäť veľká investícia do technikumu, čo je univerzitný park, nejakých 40 miliónov, obrovská investícia.
Cieľom tej investície je naštartovať aplikovaný výskum, transfer technológií a takisto je tam opäť ďalšia veľká investícia Medicom, takisto univerzitný park pri Univerzite Pavla Jozefa Šafárika. To sú obrovské investície, ktoré práve pomáhajú naštartovať tie ďalšie veci, ako je konkrétny výskum, pretože bez investícií do infraštruktúry ten konkrétny výskum by sa nemohol udiať. Takže to sú také konkrétne príklady toho, čo sa investovalo v už skončenom programovom období. A keďže som spomínala, že sme už v novom programovom období, tak do čoho sa bude investovať? Správna otázka. V podstate suma sumárum, mnohé z tých investícií budú pokračovať aj v novom programovom období. Možno naozaj tak systematickejšie, aby som vám to mala, ak by som vám to mala predstaviť, tak vychádzalo sa samozrejme z legislatívy pre koheznú politiku, ktorá bola schválená v 2013. A v tej legislatíve pre koheznú politiku v podstate už komisia predstavila takých 11 tematických cieľov, čiže je tam také nejaké meničko, v rámci ktorého si každá členská krajina mohla vybrať podľa svojej potreby. Možno taká otázka doplená, čo si myslíte, keď teda komisia, alebo keď teda bola možnosť vybrať si z 11 tematických cieľov, koľko z nich si asi vybralo Slovensko? Boli tam ciele napríklad podpora výskumu, podpora konkurencieschopnosti, vzdelávanie. Z 11 možností, koľko si vybralo Slovensko? 11, správne. To znamená, že využilo naozaj maximálnu možnosť, ktorá sa dala. Zatiaľ, čo v prípade západných krajín, Dánsko, Španielsko, nie, Dánsko, hlavne tie severské krajiny, Švédsko, tak oni si vybrali priority, ktorých cieľom bolo naštartovanie konkurencie, schopnosti, podpora inovácií. Zatiaľ, čo v prípade krajín z tohto stredoeurópskeho regiónu, tak naozaj tie si vybrali všetkých tých 11 priorit. A ono to potom fungovalo tak, že Slovensko si vybralo 11 priorit, potom bola nejaká taká diskusia, negociácia s komisiou a nakoniec sa tých 11 priorit preklopilo do nejakých 5 prioritných oblastí. Teraz len možno že veľmi stručne zosumarizovať, čo sa tie prioritné oblasti týkali. A tie prioritné oblasti sú pokryté a popísané v takom rámcovom dokumente, ktorý sa volá partnerská dohoda a ktorý bol naozaj negociovaný a schválený potom komisiou. Tak tá prvá prioritná oblasť, tým asi nikoho neprekvapím, je podpora infraštruktúry na to, aby sa podporili investície a podporil sa rast. Čiže opäť naďalej budeme investovať do dopravy, do diaľnic, do železníc, ale aj do integrovanej verejnej dopravy napríklad v Bratislave. Tu už začali pilotne testovať, skúšať minulý rok. Myslím, že teraz by to mohlo prísť do Košíc. Takže to je prvá veľká priorita. Druhá priorita je podpora výskumu, inovácií. Spomínala som veľké investície do infraštruktúry, ktoré sa udiali v minulom programovom období. Takže teraz sme si povedali, že infraštruktúru už máme, teraz sa naozaj treba zamerať na ten konkrétny výskum, aby sme teda, hlavne aplikovaný výskum. Čiže aby sa prechádzalo od toho základného výskumu, aby sa prechádzalo do aplikovaného výskumu, podporovať spoluprácu s podnikateľským sektorom, aby sa proste naštartoval ten proces inovácií. A zároveň je tam podpora konkurencieschopnosti malých stredných podnikov, podpora startupov, podpora inkubátorov, to sú také tie cudzie slova, môžem sa potom neskôr vrátiť, keď je potrebné. Takže to bola druhá priorita. Tá tretia priorita sa týka ľudského kapitálu, čiže rozvoj ľudského kapitálu a zároveň podporovať zamestnanosť. Sme vo východoslovenskom regióne, kde naozaj je problém s nezamestnanosťou, čiže aj tieto veci by sa mali riešiť v tej tretej priorite. Bude sa to riešiť cez operačný program ľudské zdroje, čiže budú sa riešiť napríklad veci ako nezamestnanosť mladých. Slovensko má s tým problém. Dlhodobá nezamestnanosť, to je ďalší veľký problém, s ktorým sa Slovensko naozaj trápi. Až dve tretiny dlhodobo nezamestnaných sú registrovaných na úrade práce dlhšie ako rok. Čiže je to veľký problém, ktorý treba nejako riešiť. A problém s tou dlhodobou nezamestnanosťou je tým, že tí ľudia strácajú potom svoje zručnosti, sú nezamestnateľní. Takže ešte raz, som pri tretej priorite a ešte dve. Vidíte nejaký príklad, povedzme teraz, keď sme pri tých ľudských zdrojoch, dlhodobá nezamestnanosť, na čo tie peniaze vlastne vo komu pôjdu, povedzme na tých mladých? Čo sa to týka? No, časť tých peňazí by mala napríklad ísť na úrady práce, pretože zistilo sa, že je potrebné, aby teda tí mladí, keď to je príklad opäť, tých možností je viacero, bohužiaľ, keď mladý človek skončí vysokú školu, tak musí sa registrovať na úrad práce a komisia nedávno prišla s takou, nedávno, tak už pred pár rokmi prišla
s takým návrhom, kde sa snažila, aby mladý človek, ak je registrovaný na úrade práce, do 4 mesiacov dostal nejakú konkrétnu ponuku, či už na preškolenie, alebo nejakú konkrétnu ponuku, či už na prácu, alebo na nejakú rekvalifikáciu. A to, aby tú ponuku dostal, znamená, že musí tam byť úzka spolupráca s trhom, teda s úradom práce, musí tam byť úzka spolupráca s priemyslom, s potenciálnymi podnikateľmi. Takže to sú tzv. Záruky pre mladých. Čiže cieľom je naozaj, aby ten mladý človek, ak sa už zamestná, ak teda už sa musí zaregistrovať na úrad práce, aby tam nebol dlho, aby čo najskôr dostal nejakú možnosť, nejaký stimul na tréning, na rekvalifikáciu alebo na také typy podobných aktivít. Ale toto v podstate, keď už musíme riešiť to, že mladý človek je registrovaný na úrade práce, to je už proste riešime dôsledky niečoho. Hovoríme, že je možno že dôležitejšie riešiť príčiny, aby sa mladý človek ako vôbec nedostal a nemusel teda sa dostať a byť na trhu práce. A to, aby sme riešili príčiny, znamená, že je dôležité, aby ten mladý človek, či už na tej vysokej škole, strednej škole, aby jednak ten vzdelávací systém lepšie reagoval, pružnejšie reagoval na trh práce. Ako to je ďalší problém, s ktorým sa Slovensko trápi, je to neprepojenosť toho, čo potrebuje trh, čo potrebujú firmy, čo potrebujú firmy, samozrejme podnikatelia, s tým, čo vychádza či už zo stredných škôl alebo z vysokých škôl. Čiže tam opäť je opäť rôzne typy školení na to, aby tí mladí získali zručnosti, aby boli viac teda uplatniteľní na trhu práce. Takže to je jeden typ takých nejakých možnože projektov. A potom, ako som už spomínala, to je ten problém dlhodobo nezamestnaných. A keď už mám slovo, keď ešte môžem k tomu niečo povedať. Skúste dokončiť a veľmi stručne možno tie dve ďalšie priority, aby sme to nejak uzavreli a aby som to rád posunul, lebo už tu máme prvé otázky, aby sme sa dostali aj k tým kontroverznejším témam. Správne, takže to bola tretia priorita, takže štvrtá priorita je efektívne využívanie prírodných zdrojov. Tam v podstate pokračujeme v tom, čo sa doteraz podporovalo, a to sú napríklad zberné dvory. Slovensko potrebuje viac propagovať, tlačiť separáciu zberu. Slovensko má problém so skládkovaním, ktoré je veľmi vysoké na Slovensku. Ďalej je to čističky odpadových vôd, proste napojenie na verejnú kanalizáciu. Ďalej, v tom veľkom operačnom programe kvalita životného prostredia sa riešia energetika, prechod na nízkouhlíkové hospodárstvo, energetická efektívnosť, zvýšenie, podpora obnoviteľných zdrojov. A ďalej sú tam rovnako opatrenia na riešenie, už adaptáciu na klimatické zmeny. A to sú rôzne protipovodňové opatrenia. Takže to je tá štvrtá priorita. A tá piatá priorita, to je také niečo nové, ktoré doteraz Slovensko nemalo tak špecificky podporené. A to je efektívna verejná správa. To znamená, že podpora administratívnych kapacít na to, aby tá implementácia bola efektívnejšia. Takže to je takých nejakých 5 základných priorít, ale možno, že takou cross prioritou, pre ktorú je vytvorený osobitný operačný program, a to je integrovaný regionálny operačný program. K tomu možno potom sa ešte opäť môžem vrátiť. Dobre, ale myslím, že máme taký celkom ucelený prehľad, že je tu nejaký balík peňazí a na čo tie peniaze ide. Hlavne je to infraštruktúra rôzneho charakteru, nielen teda cesty, ale aj kanalizácia, čističky odpadových vôd. Ale samozrejme, malo by sa investovať aj do ľudí, či už tých nezamestnaných, alebo mladých, alebo aj tých, ktorí pracujú na úradoch, aby proste tie inštitúcie fungovali lepšie. Takisto mali by sme zlepšovať kvalitu našich budov. Čiže je tam viacero vecí. A samozrejme, tá otázka, myslím si, že tá polemika nie je ani tak o tom, že či by sa toto malo diať, alebo nemalo diať, ale tá polemika a tie otázky, ktoré tu máme, je v dvoch rovinách. Či tie eurofondy sú ten správny nástroj na podporu takéhoto typu investícií? To je prvá vec. A druhá vec je, ak ich už teda máme, ak sa zhodneme, že áno, na tú prvú otázku je odpoveď áno, alebo áno do istej miery, ako dobre alebo zle ich využívame. Takže skúsme, pán Rodov, fakt to môžem posunúť ku vám, skúsme možnosť tej prvej otázky sa odpichnúť. To znamená, skúsme začať to polemikou, že či vôbec takýto nástroj je niečo, čo potrebujeme z hľadiska nejakej ekonomické, ale aj spoločenské logiky. A ja tu možno by som, predtým, než vám dám slovo, poprosil aj ostatní, aspoň zistíme, aká je nálada medzi ľuďmi, ktorí prišli. Alebo ja poviem, keď som sa išiel do Košic, dostal som jeden odkaz na Facebooku, ktorý v zásade hovoril to, že
celá Európska únia, to je zlé, už nech sa to rozpadne. A v zásade ten odkaz bol asi v tom štýle, tieto peniaze nepotrebujeme, lebo však diaľnice sme tu stávali ešte dávno pred Európskou úniou. No, ja si ich veľmi veľa nepamätám. Ešte ako decko sme sa tešili, keď sa otvárala diaľnica z Bratislavy do Piešťan, to si pamätám. Takže polemizoval by som s tým minimálne, ale v zásade dnes je taká nálada v spoločnosti, že isté veci, ktoré sme považovali za aj výdobytky toho členstva v Únii, a toto sú jedny z nich, tak vyvolávajú skôr odpor alebo negatívne vášne. Čiže moja otázka do ankety je, bolo by nám bez eurofondov lepšie? Skúsme takúto anketu spustiť, kto si myslí, že áno, a kto si myslí, že nie. Ak by sme vedeli, aká je tu nálada, skúste sa zapojiť. A odovzdávam slovo pánovi Rudolfovi a poprosím vás ten reagovať na tú prvú otázku, ktorá súvisela práve s tou logikou takéhoto typu podpory. Nech sa páči. Tak ja sa považujem za ekonomického liberála a súhlasím s tým, že nielen eurofondy, ale akákoľvek dotácia deformuje trh aj podnikateľské prostredie. A samozrejme, najideálnejšie ekonomiky by boli ekonomiky bez dotácií. To je A. Ale keď povieme A, treba povedať aj B. A druhá strana minca je, že celá Európska únia, či žiaľ, alebo chvála Bohu, to už je nechám na každého názor, funguje na základe dotácií. A keď teda Európska únia sa rozhodla, že v rámci toho, čo chce dosiahnuť do roku 2020 a vlastne z toho všetko pramení, že Európska únia sa chce stať konkurencieschopnou ekonomikou, najväčším ekonomikám sveta, a to je USA, Japonsko, Čína. A na to, aby to dosiahla, vytvorila finančné nástroje, ktoré nazývame eurofondy a pomáha tým slabším regiónom, a teda aj Slovensku, okrem Bratislavského kraja, na to, aby skvalitňovali infraštruktúru, zvyšovali konkurencieschopnosť, zlepšovali životné prostredie, znižovali nezamestnanosť, investovali do životného prostredia alebo skvalitňovali, zlepšovali, zvyšovali životnú úroveň vidieckého obyvateľstva a zlepšovali elektronickú infraštruktúru alebo teda informatizovali alebo elektronizovali celý systém. Takže na toto nejakým spôsobom sú eurofondy a samozrejme Európska únia takto sa rozhodla pomáhať tým slabším krajinám, pretože Slovensko, treba si povedať, by nemalo na to, aby jednoducho mohlo, keby sa menej kradlo, tak možno, že by aj na to Slovensko malo, no ale keďže na to nemá a je tá situácia taká, aká je, tak aj eurofondy nám aspoň v niečom pomôžu. Samozrejme, aj to polovica z nich sa rozkradne. Takže, ale aj z tej polovice aspoň niečo máme, čo už vidíme, nejaké efekty. Áno, diaľnice, síce mosty padajú, tunely sa rozpadávajú, ale proste nejak sa 10 rokov možno konečne tá diaľnica do tých Košíc bude. No. A to isté platí, to je vo všetkých oblastiach. Takže preto hovorím, že áno, keď a ja sa zaoberám už od roku 2002 eurofondami, a prešiel som si skutočne všetkým, začínal som ako projektový manažer v mojom rodnom meste, až po to, že teda som, ako bolo spomínané, negocioval ten národný strategický referenčný rámec na tie prostriedky pre to obdobie 7 až 13 s Európskou komisiou, kde som teda zastupoval Slovenskú republiku a podarilo sa nám vynegociovať to, čo sa podarilo. Ale ja by som, ak dovolíte, nadviazal na to, čo tu bolo spomínané a celkom nesúhlasím s tým tvrdením, ako kolegyňa povedala, že Slovensko, chvála Bohu, alebo využilo všetkých 11, čo teda sa podarilo využiť všetkých 11 priorít. No ja si nemyslím, že je to až najšťastnejšie, že všetkých 11 priorít sme využili. Pretože keď máte aj v osobnom živote veľa priorít, aj v práci veľa priorít, tak nedokážete sa venovať poriadne ani jednej a potom tak vyzerá, keď chcete 100 vecí urobiť, tak ako ani jednu neurobíte poriadne. Pretože preto ja si myslím, že členské krajiny západné, ako bolo spomínané, ktoré nevyužili všetky priority alebo nevyužili všetky možnosti a určili si pár priorít, na ktoré dajú eurofondy, ich využívajú omnoho lepšie a priniesie im omnoho želateľnejší a lepší efekt ako nám, kde sme sa rozhodli využiť všetky možnosti. Prepáčte, že použijem taký pejoratívny výraz. Rozfrckali sme tie eurofondy na desiatky alebo stovky priorít, stovky aktivít. A v podstate my nevidíme žiadny želateľný efekt, nielen preto, že sa rozkradnú, ale práve preto, že máme stovky priorít a ani jednu poriadnu. A nevidíme, žiaľ Bohu, ten efekt eurofondov tak, ako ho vidia členské krajiny na západe. To je poprvé.
Po druhé, skutočne, my sme sa nepoučili z tých období. My 12 rokov čerpáme eurofondy, dámy a páni, od roku 2004. Nehovorím o tom, že ešte Slovenská republika mala skúsenosti s predstupovými fondami FARE, ISPA, SAPARD, ale to už sme veľmi daleko. Ale keď hovoríme len o týchto eurofondoch alebo štrukturálnych fondoch, tak Slovenská republika môže čerpať eurofondy od 1. januára 2004. Ja si pamätám, prvý projekt som podával 19. januára 2004 na ministerstvo. Od 2004, dnes je rok 2016, to znamená 12 rokov má Slovenská republika skúsenosti s eurofondami. Jednak sa nepoučila z tých dvoch období, ani z toho skráteného, ani z toho 7 až 13. A nacápala pri negociáciách kopec priorít, kopec operačných programov, celý ten systém, o tom ešte možno dnes budeme hovoriť, celý ten systém zbyrokratizovala, sťažila, vôbec nezjednodušila a nepoučili sme sa z toho a zase sme nacápali peniaze do rôznych priorít, do všetkého možného a potom my nevidíme žiadny efekt v tom, to je prvá vec. Druhá vec je roku 2016, obdobie, teraz toto tretie, alebo súčasné programové obdobie, začalo v roku 2014, po 2,5 roku, trvá do 2020 a môžeme čerpať do 2023. Áno, to znamená 9 rokov, ak dobre počítam. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 10. Áno, 10 rokov. 2,5 roka prešlo z týchto 10, dámy a páni, a Slovenská republika čerpá k dnešnému dňu 0 eur. 0 eur. Prešlo 25% obdobia a vyčerpali sme 0 eur po 12-ročných skúsenostiach s eurofondami. Takže môžeme mať, koľko priorít chceme, môžeme tu pekne hovoriť o tom, čo všetko by eurofondy mali pre Slovenskú republiku alebo pre členskú krajinu priniesť. Môžeme hovoriť o tom, čo prinášajú pre mestá a obce, kde všetko mali, do čoho všetko mali eurofondy ísť, čo všetko mali tým ľuďom dať. Ale v podstate Slovenská republika, a ja som známy a kritický tým, hovorím o tom, že Slovenská republika nedokázala využiť tieto prostriedky, nielen preto, že ich nedokázala vyčerpať, ešte nehovorím o tom, že miliarda eur prepadla z toho obdobia, že miliardu sme vôbec nevyužili, aj keď dnes sa to všemožne snažia všelijako zatajovať a utajovať a tutlať a musíte si to vypočítať, lebo nikde sú nie poriadne čísla ani informácie, ktoré už voľa kedy boli, tak dnes už ani toľko nemajú síly a odvahy, že to dajú na internet, tak musíte si to vypočítať, ináč sa nedozviete skutočnú sumu. A nielen to, že sme to nedokázali využiť, lebo sa pozeráme na to, my na eurofondy, že koľko vyčerpáme a samozrejme to je dobrý pohľad, podľa môjho názoru, že treba vyčerpať čo najviac a dať do regiónov čo najviac peňazí, pretože tie peniaze sú pre tie regióny, pre tých ľudí, preto aby dosahovali to, čo sme hovorili, konkurencieschopnosť vyššiu a lepšiu životnú úroveň toho obyvateľstva a proste všetko to, čo majú dosahovať. Áno, ale aký efekt majú tie eurofondy? To je druhý moment, o ktorom sa veľmi málo hovorí, že čo to prinieslo skutočne pre nás, ako pre obyvateľov Slovenska. Môžem to posunúť tú debatu, lebo to je veľmi dobrý bod, kde si vás dovolím zastaviť. Druhá otázka, ktorá sa tu nadnesla, bola práve o tej efektivite. Akým spôsobom sme schopní alebo nie sme schopní posúdiť, ako dobre sa tie eurofondy využívajú. Lebo myslím si, že je tu zhoda, určite je tu zhoda v obecenstve a v zásade napriek tým kritickým poznámkam, ktoré tu zazneli, je tu zhoda aj medzi nami troma, že tie eurofondy v zásade môžu byť dobrá vec. Problém je, ako sú nastavené priority, ako je nastavené čerpanie, ako je nastavený systém ich využívania. To znamená minimálne tie dve veci, ktoré spomínal pán Rudolf. Jednak otázka toho, že na Slovensku, napriek tomu, že už máme 12-ročnú skúsenosť, sme sa to ešte nenaučili robiť dobre. A otázka, či sa to naučíme. A šťastie to súvisí aj s tým, že je tu obrovská rozdrobenosť pri tom využívaní. A moja otázka smerom na zástupkyňu Európskej komisie je, že čo s tým? A v zásade spýtam sa presnejšie, akým spôsobom v komisii posudzujete tú efektivitu toho čerpania? Respektíve, za tým je aj taká trošku ďalšia otázka, nakoľko vôbec komisia môže vstupovať do toho, ako efektívne Slovensko tie prostriedky čerpá. Lebo zatiaľ ten záver, ktorý sme urobili, je, že tie eurofondy môžu pomôcť, ale sami na Slovensku ich nezvládame. Otázka je, že či ich môžeme zvládať lepšie aj vďaka tomu, čo robí komisia. Dobre, čiže tá otázka
bola dobre položená, lebo ste sa ma pýtali ako naozaj zástupkyňu komisie. Možno ešte predtým, než sa vyjadrím k tej otázke, možno zo pár slov o tom, že ako asi funguje ten systém a čo je úloha komisie v tom všetkom. V podstate tá úloha, tá implementácia tých, budem používať, eurofondov, sa deje akýmsi takzvaným shared managementom alebo spoločným managementom. To znamená, že komisia spolu s členskou krajinou sa dohodnú na tom strategickom rámci, na tých prioritách, čo je naozaj negociované. Tam sú tie strategické dokumenty, partnerská dohoda, operačné programy. Ale tá implementácia, to je už naozaj zodpovednosťou členskej krajiny. Komisia počas implementácie má len akúsi poradnú úlohu. A samozrejme potom, na čo komisia ešte dozerá, je tá výdavková časť. To znamená, či tie peniaze, ktoré sa minuli, boli správne minuté v zmysle nejakých tých finančných pravidiel. Komisia potom môže, samozrejme, akože má aj svojich vlastných auditorov, ktorých je málo. Máme na DG Regio, generálnom riaditeľstve pre regionálnu mestskú politiku, len dvoch auditorov, ktorí prídu na Slovensku a teda z námatkovo si vytiahnu už zauditované projekty a pozrú sa, či to bolo dobre urobené, alebo nie. Potom môžu prísť finančné korekcie. To sú dvaja auditori na Slovensku, či na celý program? Dvaja auditori sú na strane Bruselu. To znamená, že ešte raz, ten systém funguje tak, že slovenská strana má auditný orgán, ktorého zodpovednosťou je zabezpečiť to alebo kontrolovať, či tie výdavky boli správne využité. Áno. Čiže v podstate Európska komisia musí sa spoliehať na ten slovenský auditný systém. A ak teda prídu auditori zo strany Európskej komisie a zistia, že niečo nebolo v poriadku, tak potom teda prídu môžu prísť tie korekcie. Aby som sa ešte teda vrátila k tej efektivite, lebo to bola v podstate otázka, či komisia sleduje tú efektivitu. Opäť, toto je niečo, čo by sa... My sme tu mali inak otázku, ja som ju to aj videl niekde od pána Špaka, ktorý sa vlastne pýtal na to, že či sú príklady projektov, a to súvisí s tou efektivitou, ktoré nie sú len sanačné, to znamená, že ako keby len neopravujú tie pokazané cesty, ale vlastne vytvárajú potenciálne... majú tendenciu do budúcnosti prinášať zisk, prípadne nové pracovné miesta. Čiže sú to projekty rozvojové. Ešte raz, to vyhodnocovanie efektivity, to je niečo, čo by naozaj mala robiť slovenská strana, riadiace orgány, keď sa implementujú jednotlivé operačné programy, tak potom v podstate vyhodnocovať tú efektivitu. Komisia aj v nedávnej správe o Slovensku, ktorá bola prijatá v februári 2016, ako vyslovene povedala niečo v tom zmysle, že stále chýba komplexné zhodnotenie účinnosti a efektivity opatrení, ktoré boli financované z eurofondov. Čiže v podstate komisia ešte stále nevie, nakoľko efektívne a účinne boli využité tie finančné prostriedky. A komisia to nevie, lebo na Slovensku sme si to spravili a sme to komisii nepovedali, alebo na Slovensku to nevyhodnocujeme? Ako je to oboje. Na jednej strane komisia v podstate už pri príprave nového programového obdobia vyžadovala, aby sa takéto hodnotenia urobili. Oni sa urobili, ale bohužiaľ mnohokrát prišli neskoro, čiže nemohli vstúpiť do tej negociácie a použiť sa na to, aby boli dobre nastavené opatrenia. Napríklad slovenská strana nedávno ukončila takéto dve veľké hodnotiace štúdie, ktoré sa týkajú výskumu, inovácií, životného prostredia, energetiky, kde sú zaujímavé závery. Otázka je teraz, ako sa to použije, ako sa to využije, ako sa využijú tie závery tých štúdií. A ešte teda, ak môžem, k tej efektivite. To sme teraz viac menej rozoberali, to staré programové obdobie, ale musím povedať, že aj komisia sa poučila z toho, ako bolo nastavené to staré programové obdobie, aj komisia hodnotí, ale ona to hodnotí na úrovni všetkých členských krajín, proste tie dopady, takže tam sú tie výstupy veľmi agregované. Takže nové programové obdobie, musím povedať, že ináč nastavené. Je nastavené oveľa viac na výstupy, na to, aby sa dosahovali výstupy, na výsledky. Je tam taký tzv. Výkonnostný rámec a keď ste spomínali, trebárs, to nové programové obdobie je naozaj zamerané na koncentráciu. Ono
To, že Slovensko si vybralo všetkých 11 tematických cieľov, možno nesvedčí o koncentrácii, ale opäť to bolo niečo, to bolo rozhodnutie Slovenska. To, čo komisia chcela, aby sa to koncentrovalo, aby aj v rámci teda jednotlivých tých tematických cieľov, aby to išlo do tých opatrení, ktoré sú kľúčové. Možno ešte, ak môžem, aby som dovysvetlovala, že čo to znamená, že ten nový, že to nové programové obdobie je orientované na výsledky alebo na výstupy. To znamená, že keď je operačný program, tak ten operačný program má nastavené a zadefinované jasné ukazovatele, čo sa chce dosiahnuť, jasné špecifické ciele. A ku každému špecifickému cieľu je priradený indikátor alebo ukazovateľ. Čiže v podstate počas tej implementácie je možné sledovať, či sa naplňujú jednotlivé hodnoty týchto ukazovateľov. A ešte jeden dôležitý prvok, ktorý sa zaviedol v tom novom programovom období, a to bola tzv. Podmienenosť alebo tzv. Ex ante conditionality. Znamená to, že komisia povedala, áno, môžete čerpať z určitých operačných programov, napríklad v prípade operačného programu výskum a inovácie, ale predtým, než budete mať nárok na tieto financie, vy musíte pripraviť strategický rámec, a ten strategický rámec sa volá výskumno-inovačná stratégia. A v tom strategickom rámci vy musíte prioritizovať, povedať, ktoré sú tie prioritné oblasti špecializácie v oblasti výskumu a inovácií. To znamená, že sa nebude investovať do všelijakých možných oblastí výskumu, ale proste bude sa investovať do tých, ktoré sú zadefinované v tej strategii špecializácie. Ďalším takým príkladom tejto podmienenosti je napríklad zákon o verejnom obstarávaní. Vieme, že práve tá implementácia tohto zákona, implementácia verejného obstarávania, to je jeden z problémov Slovenska. Tam sú najviac korekcií, sa udeľuje práve na nesprávnu implementáciu verejného obstarávania. A opäť komisia povedala, že to nastavenie treba nejakým spôsobom zlepšiť, vytvoriť sa nejaký akčný plán, kde sa sledujú určité parametre, ktoré sa teraz musia dopracovávať na to, aby tam bola tá efektivita tých finančných prostriedkov. Čiže komisia má jedno kladivo a to je v zásade, že keď je už veľmi zlé, tak tie peniaze nepreplatí. To je ako keby to kladivo tej komisie. Plus má to kladivo ako keby priebežné, že sleduje, čo sa deje a dáva odporúčania, ale zdá sa, že nemá ani veľké kapacity na to, aby to detailne sledovala a nemá ani kapacitu na to, aby tie odporúčania zavádzala do praxe. Čo má privádza k tým ďalším otázkam, možno to posuniem k pánovi Rudolfovi teraz. Tu je síce tá najpopulárnejšia, spýtam sa to vás oboch a začnem aj vami, že kde si môžeme požiadať o tie eurofondy, to tu má najviac hlasov a myslím si, že je to logické napriek všetkým tým výhradám. Takže možno krátko k tomu, ale je to aj otázka priamo na vás, ktorá súvisí s tým, že máme tie eurofondy, ale nedokážeme ich poriadne využiť a dotyčná si myslí, že nie je to chyba fondov, ale že je to proste problém toho, že sme v úvodzovkách bamráci na Slovensku. A vy ste to vlastne aj povedali už tak trochu v tej vašej odpovedi, že je to problém Slovenska. Čiže skúsme tieto dve otázky spojiť. Vaša reakcia na to bamráctvo. Posunuli sme sa niekam predsa len za tých 12 rokov a ak áno, tak v čom? A potom, aj keby ste boli konkrétni, akým spôsobom, povedzme, kdokoľvek tu by mal šancu sa uchádzať o nejakú podporu. Ďakujem pekne. Na úvod teda zasa opäť nadviažem. Európska komisia skutočne nejakým spôsobom nemôže zasahovať do čerpania eurofondov na Slovensku, môže ich, má plné právo ich kontrolovať, ak zistí nejaké veľké pochybenia, tak samozrejme tie projekty nemusí preplatiť alebo príde k tzv. Korekciám. To sa mnohokrát stalo. Slovenská republika prešla o niekoľko 100 miliónov eur takto, že Európska únia nám nepreplatila niekoľko projektov a museli sme ich zaplatiť potom zo štátneho rozpočtu, to znamená z našich daní. To znamená, keď na ministerstve urobia chybu a schvália, preplatia zlý projekt ako nástenkový tender alebo sociálne podniky alebo kopec ďalších projektov,
niektoré diaľnice a podobne. A Európska komisia povie, že tu ste pochybili, pretože verejné obstarávanie bolo nastavené práve na toho a na toho dodávateľa. Tu ste nedržali takéto a takéto podmienky. Tuto to bolo trojnásobne predražené ako CTčko v Piešťanoch. Tak vám to my z eurofondov nepreplatíme, ale ten projekt už je zrealizovaný. Tá diaľnica je postavená, to CTčko je kúpené. Ja neviem, ten nástenkový tender je zrealizovaný, preplatený tomu dodávateľovi. Európska komisia ho nepreplatí, ale štát ho už preplatil z našich daní. A to je odpoveď, že 12 rokov sledujem eurofondy a môj dnešný message je, že eurofondy sa rozklady, koľko trestných oznámení ste podali. Pán Miroslav Špak, nepodal som ani jedno, pretože som bol nútený odísť z ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja v roku 2007 práve preto, že som nepodpísal ako generálny riaditeľ sekcie nástenkový tender. Vypovedal som 3-krát v nástenkovom tendri, dodnes nie je vyriešený. 9 rokov táto krajina nedokáže zavrieť alebo teda rozhodnúť na súdoch nástenkový tender alebo najväčšiu kauzu eurofondov nástenkový tender, ktorého som jeden z aktérov. A pretože som nebol ochotný ako generálny riaditeľ sekcie na ministerstve, ktorá má na starosti eurofondy ako centrálny koordinačný orgán podpísať tento megatender, tak som bol nútený odísť v roku 2007 a dodnes vypovedám na polícii kvôli teda v kauze tohto tendra a dodnes tento štát to nevyriešil. A myslím, že žiadnu veľkú kauzu neviem, že by za posledné roky vyriešil. Takže je úplne zbytočné podávať trestné oznámenia. Aj napriek tomu poviem, že eurofondy sa rozkradli, aj keď som nepodal jedno trestné oznámenie. Nedokážeme využiť... Pardon, môžete ich dať späť? Skúsme. Pán Rudolf, ja to moderujem. Jasne, ja som vám položil otázky. Budeme to trošku variovať. Nepôjdeme takto jeden po druhom, lebo to potom akoby bolo... Ja by som to bol úplne zbytočný. Mm-hmm. OK, nech sa páči. Skúsme to nehať v mojich rukách. Skúste na tú prvú otázku, tá je možno zaujímavejšia, taká praktická. Kde si kto môže požiadať? Kto môže požiadať? Každý, kto spĺňa kritéria, to znamená, či je to obec, mesto, podnikateľ, nezisková organizácia, predstaviteľ nejakej rozpočtovej príspevkovej organizácie, kdokoľvek, kto je oprávnený, to, či ste oprávnení, nájdete v dokumente, ktorý sa nazýva operačný program, pretože eurofondy sa čerpajú prostredníctvom operačných programov, to je najdôležitejšie, ktoré sú súčasťou partnerskej dohody, ako tu bolo spomínané. Ale samozrejme, nemôžno požiadať kedykoľvek, ale operačné programy riadia ministerstva, riadiace orgány a tieto vyhlasujú výzvy na podávanie projektov a v tej výzve nájdete úplne konkrétne do detailu možnosti, podmienky a spôsoby čerpania eurofondov. To znamená, ak chce niekto čerpať eurofondy na Slovensku, najdôležitejšie vôbec nepotrebuje si poznať fondy, tieto nariadenia a priority, ale potrebuje si preštudovať operačné programy. To je najdôležitejšie. To znamená, ak z vás niekto chce čerpať eurofondy, musí si preštudovať operačný program. To je dokument, prostredníctvom ktorého čerpáme eurofondy a tých je na Slovensku v tomto období 14 až 20, je ich 8 týchto operačných programov. A je to integrovaná infraštruktúra, je to regionálny, integrovaný regionálny operačný program, efektívna verejná správa, kvalita životného prostredia, technická pomoc, program rozvoja vidieka, rybné hospodárstvo a výskum a inovácie. A ešte ľudské zdroje. To znamená, ak ste podnikateľa, chcete napríklad, ja neviem, kúpiť nejaký stroj, zariadenie v rámci inovácií, tak musíte si preštudovať operačný program výskuma inovácie, ktorého riadiacím orgánom ministerstvo školstva, ale jeho tzv. Implementačnú inštitúciu robí ministerstvo hospodárstva a to vyhlási výzvu. A keď podnikáte v nejakej oblasti a chcete si kúpiť nejaký stroj, nejaké zariadenie, nejakú inovatívnu technológiu, tak môžete si podať projekt v rámci výzvy tohto operačného programu výskuma inovácie. Keď ste starosta a primátor a chcete rekonštruovať materskú škôlku, tak musíte vedieť, že materskú škôlku alebo peniaze na rekonštrukciu, modernizáciu, prístavbu alebo dokonca výstavbu novej materskej škôlky môžete čerpať prostredníctvom integrovaného regionálneho operačného programu, riadiacim orgánom ministerstva pôdohospodárstva, musíte si to preštudovať, čakať na výzvu, ktorá mimochodom už je vyhlásená, v januári bola vyhlásená
A na túto výzvu sa môžete pripraviť, tam máte podmienky, musíte vedieť, že musíte mať vysporiadané vlastníctvo, musíte vedieť, že musíte mať peniaze na spolufinancovanie minimálne 5%, musíte ten projekt podať, musíte všetko zdokumentovať, tam je všetko v tej výzve, všetko nájdete, pretože súčasťou výzvy je aj tzv. Príručka pre žiadateľa, kde nájdete kompletne dopodrobná vypracovaný postup, ako sa uchádzať o eurofondy. Takže o eurofondy môže požiadať každý, kto teda spĺňa kritériá stanovené vo výzve, respektíve v operačnom programe. Super, ďakujem veľmi pekne. Posunieme to aj teraz k obecenstvu, ale ešte predtým dve veci. Jednak otázka na pani Majlátovú, ktorá opäť je celku populárna. Jednak dáme si aj takú anketu, ktorá bude lokálnejšia, ak môžem navrhnúť. A to je opäť, aký je postoj vás tu k tomu, ako úspešne alebo neúspešne sa čerpajú eurofondy v Košiciach. To znamená, buďme trošku lokálnejší, aby sme tú debatu rozprúdili aj vo vzťahu k tým veciam, ktoré sme spomínala pani Majlátová, električky, trať, ale aj iné veci, ktoré súviseli s mestom, Európskym mestom kultúry, a prípadne ďalšie možnosti využitia týchto fondov. Čiže anketa, poprosím kolegov, aby spustili tú anketu na tému čerpáme eurofondy v Košiciach úspešne, áno, nie. A poprosím vás medzi tým o odpoveď na otázku, ktorá súvisí s korupciou. A súvisí s tým, veľmi je zjednodušne povedané, akú úlohu zohrávajú dobré kontakty pri predeľovaní fondov. To znamená, aký je postoj komisie k tejto záležitosti, lebo to je vec, o ktorej diskutujeme v podstate, odkedy tie fondy prišli na Slovensko. A je to jedna z tých dlhodobých aj výhrad komisie. Ako to vy vnímate? Zmenilo sa niečo? Posunulo sa niečo? Pán Rudolf spomínal nástenkový tender. Dnes neviem o tom, že by sme mali tendre na nástenkách, ale možno sú, len o nich nevieme. Čiže ako vnímate aj nejaký posun v tejto záležitosti, respektíve čo sú dnes tie najväčšie slabiny vo vzťahu korupcii? Korupcia. Ako, vrátim sa teraz k jednej správe opäť. To je tá správa pre Slovensko, kde komisia robí, analyzuje štrukturálne reformy na Slovensko. Tam sa vyjadruje k rôznym veciam. A v podstate, čo sa týka korupcie, tak vo vzťahu ku korupcie hovorí, že tie pokroky sú pomerne pomalé, to znamená, že Slovensku sa nedarí riešiť tú korupciu. Ako není to niečo, čo by nebolo identifikované ako problém. V inej správe komisia zase hovorí, že naozaj proste korupcia spôsobuje neefektívne a neúčinné čerpanie eurofondov. Čiže ono to bolo identifikované ako problém aj počas negociácií so slovenskou stranou, to nebolo niečo, čo by sa skrývalo. Čiže je to na stole, je to v podstate problém. Otázka je, ako to riešiť. Slovensko, nezávisle od eurofondov, má stratégiu na stratégiu boja proti korupcii, má nejaký akčný plán. Dokonca počas negociácie v rámci toho nového operačného programu Efektívna verejná správa sú alokované určité peniaze na to, aby sa riešili tie problémy s korupciou. Otázka je naozaj, ako to riešiť. A to nie je niečo, čo vyrieši Európska komisia. To je v podstate niečo, čo treba riešiť na národnej úrovni. Opäť, ako to bolo spomínané, auditori v podstate prídu, ak identifikujú nejaké nezrovnalosti. Oni to rovnako tiež môžu posunúť na orgány činné v trestnom konaní alebo Národný kontrolný úrad. Takisto, podľa mňa, ak niečo zistí, tak to môže posunúť na orgány činné v trestnom konaní. Takže to je potom v podstate naozaj na prokuratúre, na tých slovenských orgánov, či tie veci, ktoré teda dostali na vyšetrenie, či sa to dovedie do nejakého zdarného konca, aby na konci naozaj ľudia, ktorí teda, ak sa tam niečo spáchalo, tak aby boli odsúdení. Možno ešte raz zo strany Európskej komisie môžem spomenúť OLAF, to je Európsky orgán pre boj proti korupcii, ktorého úlohou je v podstate, ak ktokoľvek z vás napríklad bol by
bol by svedkom korupcie, bol by nejakým spôsobom súčasťou korupcie, tak to môže nahlásiť. Môže to nahlásiť anonymne, priamo na kontakt, ktorý je v Bruseli, na OLAF v Bruseli. A tam sa v podstate toho ujmu príslušní ľudia, vyšetrovatelia a potom samozrejme pravdepodobne oslovia slovenské orgány a nejakým spôsobom sa to bude riešiť. Ale takéto niečo existuje a rovnako, ako som sa dozvedela, centrálny... A máte nejakú spätnú väzbu, lebo toto existuje to... Hlásia ľudia? Sú nejaké prípady? Dotiahnu sa niekam? Napríklad opäť, vy sám ste spomínali, že tá moc komisie je v tom, že neprepláca. Čiže v podstate, ak my úzko spolupracujeme, komisia, keď som bola v Bruseli, tak samozrejme, že úzko spolupracovala s Európskou komisiou, čiže nám nahlasovali tie projekty alebo to, čo je vyšetrované. Čiže my sme o tom vedeli a keď nám potom zo Slovenska, keď sme komunikovali so Slovenskom, s riadiacím orgánom zodpovedným za určitý operačný program, tak sa o tom vedelo a v podstate ten projekt nemohol byť preplatený, dokiaľ sa táto vec nevyšetrila. Čiže pre nás to bolo akože jeden projekt, je tam OLAF, nejaké vyšetrovanie, také červená žiarovočka, ktorá hovorila o tom, pozor, tam môžu byť nejaké nezrovnalosti, takže komisia to neprepláca, až kým sa to naozaj nevyriešilo. A takýchto OLAF prípadov bolo niekoľko. A posledným takým, ktorý komisia nepreplatila, ak si dobre pamätám, bola železničná trať Zlatovce, Trenčianska Teplá, kde naozaj bol OLAF prípad a bola tam 100% korekcia, myslím. To znamená, že komisia to nepreplatila a myslím, že sa to potom muselo preplácať zo štátneho rozpočtu. Áno, je to zaplatené. Hej. Dobre. Otvoríme to k publiku. Myslím si, že čo sa týka tej ankety, že ten postoj tu je oveľa menej jednoznačný, respektíve vyrovnaný. Môžeme tam hodiť tú anketu? Môžem. Super. Takže nie, skôr jednoznačne. No to bolo také vyrovnané, ale ten pocit je, že tie eurofondy sa v Košiciach nečerpajú veľmi úspešne, čiže neúspešne. Takže skúsme možno aj spätnú väzbu od vás, či už krátky komentár, ale ideálne spojený aj s otázkou na jedného z našich hostí. Nech sa páči. Kto sa hlási do debaty. Máme tu aj taký ten výborný pojazdný mikrofón, teda tú kocku, ktorá sa tu hádže. Čiže je to trošku aj také cvičenie medzi nami a publikom. Do koho chytí? Skôr môžem? Sekundu ešte. Počkáme, kým sa niekto prihlási. Áno, skôr sa prihlási, som chcel niečo, ale dobre. Dobre, super, poprosím vás. Ja by som mal len jednu otázku a keď to tak počúvam, tak som taký nejaký... Môžem vás poprosiť aspoň predstaviť sa krstným menom, aby sme vedeli kvôli vecnej cene v budúcnosti. Dobrý deň, moje meno je Ivan Kupor, pochádzam z Prešova, som bývalý Košičan a chcel by som sa spýtať, keď vlastne pozerám na tieto všetky veci, ja mám pocit, aké som prepadol Karličov norou, tak chcem sa spýtať a veľmi presne, z tých údajov, ktoré ste tu povedali, jednoznačne vyplýva. Nie je tu možnosť, vymožiteľnosť práva je nulová, peniaze sa rozkrádajú, Európska únia s tým nič nerobí a my vôbec s tým nič nerobíme. Máte pocit, pán Rudolf, že sa to zmení niekedy? Dobre. Ešte niekto v tomto kole? Veľmi jasná otázka, nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, volám sa teda Matúš, chcel by som sa spýtať, v prípade, že príde do nejakého podniku zadlženého alebo v problémoch nejaký nový manažer a nemá žiadne prepojenia, tak v tom prípade nastane to, že začne ten podnik normálne fungovať. Nebolo by lepšie presunúť manažovanie a schvaľovanie všetkých tých projektov buď na iný štát alebo na Európsku komisiu, aby do toho nemohli zasahovať slovenskí politici? Dobre, dve veľmi jasné adresné otázky, posuneme to naspäť. Pán Rodov, kľudne reagujte na to, čo ste chceli, plus veľmi jasná otázka na vás, to znamená, môže to fungovať lepšie? Nech sa páči. Vy sa na mňa budete hnevať a poviete, že zahrám na moderátora, ale ja predsa jednu otázku. Akú úlohu zohrávajú dobré kontakty pre pridelenie fondov? Ja na to vždy odpovedám, že nezastupiteľnú alebo nenahraditeľnú. Viete, takú úlohu asi, ale to len tak trošku na odľahčenie. Samozrejme, je pravdou, že to, čo tu teda bolo povedané z publika, tá otázka. Ja som väčšiný optimista. Ja verím, že raz v tejto krajine nastane moment, že aj politici, ktorí kradnú, budú sedieť, alebo
budú za to súdení a že skutočne prídu tam raz ľudia, ktorým bude záležať na tom, aby peniaze išli do regiónov, aby niečo pre tých ľudí urobili. Lebo skutočne dnes sú eurofondy, a my stále vidíme to takým zrkadlom Európskej komisie, ja aj tuto chcem povedať na pani kolegyňu, že skutočne Európska komisia nemôže za to, jak my tie fondy využívame. A nemôže za to, že tu je korupcia, nemôže za to, že tu je klientelizmus, nemôže za to, že jednoducho tie peniaze sa rozkradli, že neexistuje vôbec, ešte to je odpoveď aj na tú predchádzajúcu otázku, že neexistuje žiadna analýza. My za 12 rokov skutočne, ja píšem diplomové práce, bakalárske práce so študentami, neexistuje jediná analýza na Slovensku, ktorá by povedala o tom, čo eurofondy priniesli Slovensku, aký efekt. Majú zvyšovať konkurencieschopnosť. Pozrite si svetové rebríčky, svetové štatistiky, konkurencieschopnosť na Slovensku klesá, krajina sa prepadáva. Mali zvyšovať životnú úroveň eurofondy. Životná úroveň na Slovensku klesá. Áno, mali zlepšovať nezamestnanosť. Nezamestnanosť stagnuje alebo klesá v minimálnych percentách. To znamená, ja vždy poviem otázku, že keby tu nebolo tých 15 miliard z eurofondov, tak ako by to tu vyzeralo, keď už s tými 15 miliardami tá životná úroveň klesá a tá nezamestnanosť klesá a konkurencieschopnosť klesá a tak ďalej. Takže toto je otázka, že skutočne my Európska komisia, ale ani Slovenská republika, to je chyba Slovenskej republiky, nie Európskej komisie, že jednoducho my skutočne nevieme vôbec dnes definovať po 12 rokoch, čo tie eurofondy priniesli. Môžeme povedať, áno, máme tu 15 kilometrov diaľnic, alebo 150 kilometrov diaľnic, alebo ja neviem, máme tu 5 nových akvaparkov, máme tu 150 zrekonštruovaných základných škôl, ale čo nám to prinieslo? Čo nám to prinieslo? Ten efekt definovať, je ho ťažké, ale treba povedať, ten efekt definovať toho. To znamená, ten multiplikačný efekt, ako my tomu hovoríme v eurofondoch, to znamená, keď postavíme 150 kilometrov diaľnic, čo to prinieslo okrem toho, že máme lepší komfort alebo rýchlejšie cestujeme. Prišli nejaké investície do toho regiónu? Pretože, a to je ďalšia odpoveď na otázku, ktorá tu bola položená, eurofondy stále my vnímame, že majú riešiť každý problém, majú riešiť nezamestnanosť, každý problém, aj starosta si myslí, že všetko vyriešime z eurofondov. Nie. Eurofondy majú ísť do projektov, ktoré využijú daný potenciál v regióne. Prírodný, kultúrny, historický, sociálno-ekonomický, ľudský. Ten potenciál treba využiť, naštartovať prostredníctvom eurofondov, ale to ostatné už musí priniesť legislatíva členský štát. A to je tá udržateľnosť toho projektu, že eurofondy, my postavíme diaľnicu, ale my ju postavíme preto, aby prišli investície. My pomôžeme obci, mestu postaviť, ja neviem, parkovisko, turistickú informačnú kanceláriu, verejnú toaletu, lebo má tam nejakú atrakciu, kaštiel, hrad, zámok, lyžiarske stredisko. Tej obci pomôžeme s eurofondami, aby postavila značky, cyklistickú trasu, ja neviem, chodníky, parky, lavičky, parkovisko, turistickú informačnú kanceláriu, aby tam tí ľudia prišli, aby mali kde parkovať, aby proste neboli zablatení, špinaví a neviem aký, ale proste aby tam nejaký komfort bol v tom regióne, ale to ostatné na tej obci. Ako bude prevádzkovať ten kaštiel, ako ho bude marketovať, ako prilákať tých ľudí, aby prišli do toho regiónu. Áno, to znamená, eurofondy toto nevyriešia, ani tú nezamestnanosť. Tu máme x projektov, vláda aj v minulosti dáva x projektov nezamestnaných podnikateľovi, ktorý zamestná nezamestnaného mladého človeka po škole, zaplatíme jeho mzdu na rok. To není riešenie. To vôbec nie je riešenie, lebo tie peniaze odídu a po roku ho prepustí, alebo zoberie mladého, lebo jeho plat mu preplatí únia a prepustí starého. To znamená, to sú neni efektné projekty. Viete, to eurofondy sú neni o tom, že každý problém majú vyriešiť. My vyriešime tak, že niekde nalejeme eurofondy. Nie, oni majú ten potenciál nabudiť, naštartovať. Toto je podstata eurofondov. Takto by aj eurofondové projekty sme mali chápať. A všetci tí, ktorí čerpajú alebo chcú čerpať eurofondy. Že skutočne majú ten potenciál, preto fungujú na princípe subsidiarity, že tí ľudia z dola musia podať projekt, lebo vy lepšie viete, čo v Košiciach treba, alebo v Spišskej Bele, alebo v Prešove, ako ľudia v Bratislave. A vy musíte presvedčiť, dobrým projektom by ste mali presvedčiť o tom, že keď takýto projekt ja tu urobím v mojom regióne, toto mi to prinesie. A takáto bude udržateľnosť. A potom, keď tí ľudia sem budú chodiť, ja zvýšim zamestnanosť. Týmto ja zvýšim zamestnanosť. Lebo zoberiem mladého človeka do turistickej informačnej kancelárie, ktorý vie anglicky, nemecky, ja zamestnám ho a dám mu dobrý plat. Môžem zamestnať človeka, ja neviem, na parkovisku, môžem zamestnať tých, ktorých sprevádzajú po kaštieli, hrade, zámku
A tým, že tam ľudia budú chodiť, vytvorím priestor aj pre podnikateľa, ktorý tam môže vybudovať reštauráciu, lebo tí ľudia, ktorí prídu, sa musia niekde nájsť. Možno však chcú prespať. Takto by mali eurofondy fungovať. A toto je podstata eurofondov. Takto by sme mali chápať eurofondové projekty. A to vo všetkom. V informatizácii, v životnom prostredí. Lebo keď vybudujete skládku odpadu, tak vy ju vybudujete. Áno, ale tá skládka odpadu potom už musí prinášať efekt z vlastných peňazí, musí dokázať žiť už bez eurofondov, že tam zamestnáte ľudí, že budeme mať lepšie životné prostredie, že budeme mať kam dávať odpad, že môžeme separovať odpad. My kúpime do mesta, do kraja, do regiónu, ja neviem, zberné nádoby, zberné auta, ale to, ako ľudia separujú, ako budeme ten odpad likvidovať, respektíve recyklovať, to už je na nás. A to zvýši zasa zamestnanosť a skvalitní to životné prostredie. Takže ja stále tvrdím, že eurofondy by mali tak trošku nabudiť ten potenciál, ktorý je, a v tom regióne najlepšie ľudia vedia, aký je ten potenciál. Dobre, a posuniem to k pani Majlatovej, aby reagovala aj na tie otázky, ktoré tu zazneli. Možno trošku reformulujem aj tú druhú, ktorú sa pýtal Matúš, a nadviažem na to, čo spomínal pán Rudolf, lebo ja som rád, že sme začali tú diskusiu posúvať minimálne do tej roviny, že áno, máme tu problém, ten problém je veľký, zhodneme sa na ňom, ale poďme sa pozrieť na to, čo by mohli byť tie možné riešenia, a poďme sa pozrieť na to, do akej miery sa k ním aspoň trošku vieme priblížiť. A jedna z vecí je celková tá filozofia vo vzťahu k eurofondom. A tá otázka smerom k vám, ja tu skombinujem jednu vec, ktorú sa pýta Ladislav, a tá súvisí práve s tým, aké riešenia by sme mohli ponúknuť, aby sa to na Slovensku aspoň trošku zlepšilo. A akú úlohu v tom môže zohrať komisia. Spomeniem to, že sa chystá počas aj tá slovenského predsedníctva v Rade EÚ diskusia o úpravách, korekciách toho celkového finančného rámca, ktorý máme do roku 2020. A samozrejme s tým súvisí možno aj to naštartovanie toho súčasného obdobia, ktoré spomínal už pán Rudolf, kedy zatiaľ nečerpáme, ale potrebujeme mať jasno v tých plánoch a potrebujeme mať jasno v tej realizácii už dnes. Čiže vaša reflexia, v akom stave to je, a či sme lepšie pripravení, aspoň o trochu lepšie pripravení využite fondy efektívnejšie než v minulosti. A s tým súvisí aj samozrejme tá Matúšová otázka, ktorá bola o tom, no nemali by to mať v rukách iní než teda ľudia na Slovensku. Ono samozrejme reálne tá odpoveď je nie, lebo takto to nefunguje. Ale je za tým niečo viac, a možno by ste mohli objasniť tú otázku, dokedy, respektíve za akých podmienok my budeme môcť tieto peniaze čerpať, čo by malo byť takým vykričníkom pre uvažovanie o tom, že toto vlastne tu ako keby je nová realita, ktorá bude nie na pár rokov, ale na dlho. Tým pádom sa nemusíme o to až tak zaujímať. Čiže skúste tieto dve veci, prípadne aj reakciu na pána Rudolfa, nech sa páči. Ďakujem opäť za slovo. A musím súhlasiť hlavne s tým, že naozaj tie eurofondy by mali byť doplnkovým zdrojom. Čiže ono to nebolo chápané, že eurofondy sú na to, aby vyriešili všetky problémy Slovenska. Naozaj má to byť doplnkový zdroj. Tie eurofondy, oni majú dlhú históriu. V podstate spomeniem rok 1957, kedy... A dnes je to aký zdroj, čo sa týka verejných investícií? Máte aspoň nejaké číslo? Lebo mal by to byť doplnkový, na to sa zhodneme, ale pokiaľ viem, tak je to hlavný zdroj verejných investícií na Slovensku. Opäť sa môžeme baviť o číslach, ale v podstate dobrá správa pre Slovensko hovorí, že je to 80% verejných financií. Takže naozaj je to obrovský podiel tých verejných financií, ktorý je a ide práve z eurofondov. Ako ja, nie že by tým, že som pracovala na Eurokomisii, na komisii a mala som na starosti, ja som taká akože optimistická. Ja si myslím, že je to neuveriteľná príležitosť. Ja by som to postavila tak, proste eurofondy a to, čo sme my dostali na to nové programové obdobie, dostali sme 15,3 miliard eur, o 10% viac ako v starom programovom období. A ja, aj keď som teda negotiovala operačný program výskum inovácie, ja som cítila takú neuveriteľnú zodpovednosť za to, aby to bolo dobre nastavené, pretože to je obrovská investičná príležitosť pre Slovensko, ktorej sa musí chytiť. Opäť treba z tie diaľnice, ako bez eurofondov, povedzme si to rovno, naozaj tá diaľnica do tých Košíc by nebola postavená. A to, že tá diaľnica není postavená, znamená, že tí investori končia pri Žiline, proste Nitra, a nejdu ďalej na východ. Proste sú ďalšie analýzy komisie, ktoré v podstate hovoria, že je to dôsledok nedokončenej infraštruktúry. Takže práve na takéto obrovské investície tie eurofondy akože majú zmysel. A teraz možno si poviem dve veci, keď teda môžem. Jedna vec je, že kam sa to všetko uberá.
Doteraz sme boli veľmi zvyknutí na takú grantovú politiku. Ono sa to začína naozaj meniť. Takí tí pionieri, také tí lastovičky. Povedzme po slovensku, čo je to grantová politika. To znamená, že v podstate vy žiadate a dostanete nenávratnú finančnú čiastku. To je v podstate grant. To znamená, vy dostanete peniaze a nemusíte to ako keby vrácať. Samozrejme je rozdiel, či ste podnikateľ. Požička. Len to využijete a vykážete. Áno, áno. Ten posun je asi v tom, že posúvame sa od tých grantov naozaj k úverovým produktom. Začalo sa to už v tomto programovom období, také finančné nástroje, hovorí sa tomu, že Jeremy, to znamená, že pre malé stredné podniky sú to proste naozaj nejaké také úvery s lepšími úverovými podmienkami, alebo sú to proste... Čiže stále výhodnejšie ako z banky, keby som si požičal. Stále výhodnejšie ako z banky. Potom ešte spomeniem, možno, že je vám to bližšie, takzvaný nástroj Jessica, ktorý implementuje fond pre... Zateplovanie budov. Áno, to je zateplovanie budov, fond pre rozvoj bývania. A opäť, to je proste úverový produkt. Čiže vy si požiadate o finančnú čiastku, zateplíte, týka sa to hlavne bytových domov. Takže už sme sa trošku rozbehli v starom programovom období a teraz v tom novom programovom období to bude pokračovať. Slovensko v podstate vyčlenilo 3% z celkovej alokácie na nové programové obdobie práve na podporu takýchto úverových produktov a v podstate podporu finančných nástrojov. A už to nie je len oblasť malých stredných podnikov, energetická efektívnosť, ale dokonca aj v životnom prostredí, doprava, myslím. Takže toto je taký nový nástup, nový trend. A nechcem teda hovoriť, čo bude po roku 2020, ale sú tu ďalšie nejaké také náznaky, čo nás asi čaká po tom roku 2020. Na jednej strane si myslím, keďže sú rôzne výzvy a rôzne nové tlaky na ten rozpočet Európskej únie, ktorý je proste nejaký, on sa nemôže zväčšovať. Máme tu migračnú krízu, to znamená, že pravdepodobne tie koláčiky, ktoré si z toho rôzne tie výzvy ako zoberú, budú rôzne. To znamená, že je možné, že naozaj kohezná politika, ako ste spomínali, obrovská čiastka v novom programu období, jedna tretina z celého rozpočtu Európskej únie, tak pravdepodobne ten balík bude menší, čiže hovoríme o objeme, o menšom objeme. A druhá vec, že pravdepodobne už to nebudú granty, ale väčší dôraz bude práve na finančné nástroje. A tie finančné nástroje znamená, keď sme hovorili o akejsi efektivite, tým, že to je klasicky ako keby úver, to znamená, že ten projekt musí byť životaschopný. Kdežto v grantoch sa mnohokrát tie ceny nadhodnotia. Ak to robí podnikateľ, tak vie, že ten projekt musí byť taký, aby tam bola nejaká návratnosť. To sú klasické tie, podnikatelia majú skúsenosti s tým, ako to funguje v bankách. Takže to sú tie úverové produkty, to sú tie finančné nástroje. To je v podstate to, čo nás skôr alebo neskôr čaká. Ešte keď môžem jednu vec. Tam bola tá otázka ohľadom toho, či by to nemal robiť niekto iný. Tak možno, že je dobre spomenúť pre takú tú všeobecnú informovanosť, že naozaj eurofondy sú veľmi dôležitým, ale nie jediným zdrojom financovania. V rámci Európskej únie máme aj tzv. Celoeurópske programy, ktorým je napríklad Horizont 2020. A to je presne to, čo ste sa vypýtali. To je v podstate program, ktorý manažuje priamo Európska komisia a tie projekty sú predkladané priamo do Bruselu. A tam tým jedným z dôležitých kritérií je práve tá excelentnosť toho projektu. Pretože sa to hodnotí v rámci všetkých 28 krajín Európskej únie. Čiže ten projekt musí byť naozaj dobrý. Ak už niekto, nejaký výskumné konzorcium získa projekt z Horizontu 2020, tak to už sa a priori vie, že to je dobrý, excelentný projekt, pretože prešiel bruselským hodnotením a v podstate tam není žiadna pochybnosť o tom, že aký ten projekt je. On je kvalitný. Jasné, ale to sú radovo oveľa menšie objemy peňazí, ktoré komisia manažuje. Tie hlavné peniaze sú naozaj niekde inde, ale to, čo hovoríte, aj podstatné je, že tých peňazí budúcnosti bude jednak menej a jednak budú ťažšie dostupné. Máme otázku minimálne jednu tu z publika od mladého pána, ale ešte predtým, keby ste mohli telegraficky len reagovať na otázku od Vlastičky, ktorá je o tom, koľko peňazí vlastne Slovensko dáva do tej spoločnej kasy a ja len doplním, koľko z nej dostáva. Či vieme takýto pomer zhruba povedať, čo sa týka tých eurofondov. Koľko my platíme do tej kasy a koľko z nej dostávame? Mám pocit, že to nejakých, neviem, či 6, 5, 6 milí, 8 milí, ako neviem, naozaj teraz neviem to číslo, ale určite je to... A vieme tomu dať nejaký pomer?
Nechcem radšej zavádzať, ja vám to potom môžem poslať, keď vás to zaujíma, nemám naozaj to na presné informácie, ale určite viac dostávame, ako tam dávame. Neviem teraz naozaj presné tie čísla. Jasné, dajú sa dozistiť. Hej. Dobre, poďme na tú otázku, nech sa páči. Mladý pán, naľavo. Zdravím, takže moje meno je Martin. Ospravedlňujem sa, že vás trošku tak preruším, ale názov tejto prednášky je Kam idú eurofondy. Mm-hmm. Zatiaľ mi to príde ako také dosť populistické, že sa tu rozpráva o efektívnosti, o tom, že či sú eurofondy správne alebo nie. Mohli by sme si tu predstaviť nejaké konkrétne štatistiky, aby sme vlastne mohli hodnotiť tú efektívnosť nejako? Lebo napríklad hovorilo sa tu, či Košice sú úspešné alebo nie v čerpaní eurofondov. Môžete nám povedať, koľko projektov bolo podaných, koľko bolo schválených alebo niečo podobné? Neviem, či tu takéto štatistiky momentálne máme k dispozícii. Skúste, že či máme nejaké čísla. Bola tu aj ďalšia otázka ohľadom Košíc, ktorá sa týkala financovania. Ja to teraz na obrazovke nevidím, ale ak poprosím kolegov, bola tam jedna otázka ohľadom aj konkrétnych súm na trať v Košiciach. Skúste to nájsť. Respektíve. Ale, áno? Možno otázka na vás ako moderátora, čo je cieľom tejto diskusie, keďže názov je Kam idú eurofondy, takže čo je cieľom diskusie? Cieľom tejto diskusie je mať diskusiu o tom, áno, čo to vlastne tie eurofondy sú a na čo ich využívame. Dobre, myslíte si, že nie je to duplicitné, nakoľko Európska komisia organizuje množstvo podujatí, kde vysvetľuje, čo sú to eurofondy, môžete sa to dočítať. Viete čo, myslím si, že keby to bola duplicitná debata, tak sa tu nezíde toľko to ľudí a myslím si, že ak by mali pocit, že je to nejakým spôsobom duplicitné, tak vstanú a odídu. Takže myslím si, že každý je tu úplne slobodne, ja som rád, že sme sa zišli v takomto počte a myslím si, že aj vďaka našim hosťom tá debata je naozaj zaujímavá. To, že nemáme nejaké detailné čísla, myslím si, že neznižuje podstatu tej diskusie, ktorá identifikuje silné a slabé stránky tých eurofondov, o čo tu vlastne nezíde. Nech sa páči, pána vedľa, poprosím. Ďakujem. Dobrý deň, ja som Tomáš. Ja mám taký optimistický pohľad, pretože myslím si, že je to veľký driver pre ekonomiku ako eurofondy. Hej, lebo keď povedzme tu príde investícia, ja neviem, že milión euro, tak vlastne milión euro v ekonomike neurobí HDP milión euro, ale urobí možno, že 30 v priebehu nejakého času. Hej. Čiže rozdiel medzi tým, či tých euro, milión euro príde, alebo nepríde, není rozdiel milión, ale je to rozdiel, buď je to plus 30, alebo je to nula. A teraz ešte ďalší efekt, taký pozitívny, že si myslím, že samozrejme zamestnanosť. Hej. Čiže nie je to iba o tom, že sa postaví 10 km diaľnice a teraz je to všetko. Možno, že ideálne pre ekonomiku teoreticky by bolo, keby sa stavali diaľnice každý rok po 10 kilometrov a nie tak, že naraz sa postaví 200 kilometrov, sa zamestná 50 tisíc ľudí a potom ďalších 5 rokov tých 50 tisíc ľudí nemá tú prácu, hej. Ale ja by som, no, čiže myslím si, že jednoznačný plus tie eurofondy, ako to je bez debaty, podľa mňa je to obrovské plus, to nie je o jednej električke, hej. Ale mám ešte jednu otázočku. Podľa mňa, prečo je negatívny pohľad na tie eurofondy? Podľa mňa je to predovšetkým to, že je to spojené s korupciou, hej? Ako? A teraz moja otázka je taká, že keby sa to zjednodušilo, to udávanie, alebo jak sa to nazýva, udeľovanie, alebo povoľovanie daného projektu. Tým pádom, tým, že povolenie nejakého projektu je, alebo získanie toho grantu, hej, pokiaľ je ten proces administratívny náročný, hej, tak potom si myslím, že jasne, že je tam korupcia, ale možno keby sa to nejako zjednodušilo, hej, lebo čoho je dostatok, hej, a čo je, sa jednoducho dá vybaviť, tak tam asi potom by nemusela byť tá korupcia. Hej. No, to je všetko, čo som chcel povedať. Dobre, tu máme predu otázku, nech sa páči, vzadu. Ešte to vráťte dozadu, dáme, poprosím vás, ďakujem, super. Ďakujem pekne. Dobrý večer, ja som volám Barbara a ďakujem pekne, že ste prišli do Košíc a že ste nás prišli informovať o tejto tematike. Kľudne môžete smelo do toho rozprávať, my vás tu počujeme. Myslím, že komentár, ktorý tu zaznel, bol aj výčitkou, ktorá je relevantná o tom, že tá transparentnosť v rámci informácií
o eurofondoch je veľmi nízka. Myslím, že je veľmi ťažké dočítať sa a nájsť akékoľvek čísla. V tomto kontexte je veľmi pozitívnym krokom zavedenie ukazovateľov a špecifických cieľov, ktoré ste spomínali. A ja by som sa chcela opýtať, ako presne fungujú. Teda, či sa proti týmto ukazovateľom, a ktoré sú napríklad konkrétne číslo emisí skleníkových plynov alebo inštalovaná kapacita v rámci energetiky, či sa vlastne proti týmto ukazovateľom vyhodnocujú konkrétne projekty, napríklad keď sa zaizoluje škola a tak ďalej, tak sa vyjadrí, koľko GHG sa tam ušetrí a tak ďalej. A druhá otázka je, či sú tieto ciele skôr informatívne alebo sú aj záväzné pre štáty a ako často sa to bude vyhodnocovať, či zase tie informácie budú aj nám prístupné, ktorý projekt prispel koľko do toho, ktorého ukazovateľa. A ešte jedna otázka zo zvedavosti. Ako je historicky možné, že tie donorské krajiny nevyžadovali viacej kontroly a nevyžadovali kontrolu kvality jednotlivých projektov a väčšiu efektívnosť týchto financií? Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Myslím, že tie otázky boli veľmi jasné. A mali sme otázku ohľadom tých dát, to bol vlastne ten prvý komentár. Skúsme nejaké dáta, pokiaľ ich máme. Druhý, čo by prinieslo zjednodušenie, ako dosiahnuť. A tretia vec, to hodnotenie, tá evaluácia vlastne tých projektov a pridaná hodnota, ale tá súvisia s tým, že prečo až teraz máme ako keby takú tú intenzívnu debatu medzi tými, ktorí platia viacej do toho rozpočtu a tými, ktorí z toho rozpočtu viacej dostávajú. Takže skúsime u pána Rudolfa začať pre zmenu, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja veľmi budem sa snažiť byť stručný, lebo máme málo času. Pán kolega, na tú prvú vašu otázku by som odpovedal asi takto. Napríklad takou protiotázkou, ak dovolíte. Košice v roku 2013 boli vyhlásené za Európske hlavné mesto kultúry a povedalo sa, že v rámci regionálneho operačného programu sa vytvorí v roku 2006, keď sme negotiovali operačné programy a Národný strategický referenčný rámec, sme ešte nevedeli, že v 2013 budú Košice Európske hlavné mesto kultúry, tak sa v priebehu toho obdobia asi 2012 vytvorila prioritná os v operačnom programe, alebo teda určitá časť, aby sme to ľahšie chápali, určitá časť v operačnom programe a vyčlenilo sa 80, ak sa nemýlim, 80 miliónov eur len pre Košice ako Európske hlavné mesto kultúry. V rámci tohto mohli Košice predložiť, bolo asi zadefinované predtým, rôzne projekty. A viem, že predložili Košice 22 projektov, z toho 20 bolo schválených v hodnote 78 miliónov z tých 80. Keď tam bolo 70 miliónov, tak 68. Neviem presne to číslo, môžem vám ho zistiť, ale je to okolo týchto cca 80 miliónov pre Košice ako Európske hlavné mesto kultúry. Viem, že sa zrekonštruovalo viacero kultúrnych objektov a vy možno lepšie viete ako ja, čo všetko sa z Košic, z týchto peňazí v Košiciach zrealizovalo. A vy ste Košičan, ja tu nebývam, nežijem napriek tomu, že priateľku mám z Košic, ale pýtam sa, aký efekt Košičania pociťujú z týchto peňazí, alebo z toho, že Košice boli Európske hlavné mesto kultúry, že tu bolo zrekonštruovaný nejaká aj plaváreň, aj ešte vy ste spomínali aj tento priestor, dokonca ja si som bol v tom, že áno, nechcel som to povedať, že, ale som si to myslel, že aj tento priestor som to videl. A aký to má efekt pre Košičanov? Niečo sa vraj vôbec nevyužíva. Zrekonštruovalo sa to a stojí to chátra. To znamená, vôbec to neplní svoj účel. To znamená, bol to dobrý projekt, nebol to dobrý projekt. Poslúžil, neposlúžil. Aký je efekt? Viete, napríklad, a to sa vrátim, odpoviem hneď na tú otázku tých ukazovateľov. Voľa, kedy Európska komisia, Európska unia strašne dbala na tzv. Dopadové ukazovateľ. Máme výsledkový indikátor a dopadový. Áno, výsledkový je, že zrekonštruujem školu a dopadový je, že 10 rokov tam bude 500 žiakov pociťovať kvalitnejšiu infraštruktúru vzdelávania. A teraz sa stane, že do školy nebude chodiť 500 žiakov, ale bude chodiť len 400 žiakov. Pretože rodičia sa odstavovali, otvorila sa súkromná škola, to znamená, ten predpoklad, že tam chodí 500 žiakov, sa nenaplnil, ale chodí tam len 400 žiakov. Ja sa pýtam,
Neoplatilo sa tú školu zrekonštruovať aj pre tých 400 žiakov. Aj tých 400 žiakov si nezaslúži lepšiu infraštruktúru vzdelávania. Bol projekt neefektívny. Alebo môžeme ho považovať za neúspešný. To isté, zrekonštruujete, alebo ja neviem, máme lyžiarske stredisko. Chcem byť konkurencieschopný, tak spravím to, že lyžiarske stredisko skvalitním a z eurofondov získam peniaze na umelé zasnežovanie, na nočné lyžovanie. To znamená, zvyšujem svoju konkurencieschopnosť, pretože poskytujem inovatívny nový produkt, ktorý okolité lyžiarske strediska neponúkajú. A poviem, že moja 10-tisícová návštevnosť ročná stúpne na 13 000. A ja po 2 rokoch zistím, že nestúpla na 13, ale stúpla len na 11 500, pretože pre rôzne okolnosti, kríza, počasie, možno proste nejaké, otvoril sa lyžiarske stredisko nedaleko, ktoré predtým nebolo, môžem považovať ten projekt za neefektívny alebo za zlý. Takže viete, ten pohľad na tie projekty, či sú efektívne, neefektívne, chceli ste čísla, no ťažko to je definovať. Preto je veľmi ťažké definovať aj to, čo som spomínal, že či tie eurofondy priniesli pozitívny alebo negatívny dopad. Mali sme tu 15 miliard, súhlasím s kolegom z jeho poznámkou, že je to dobré pre ekonomiku. Ja sa napriek tomu, že som liberálny ekonom, myslím si, že je to dobré pre ekonomiku a stále tvrdím, že efekt alebo eurofondy Slovenskej republike mohli priniesť o mnoho viac a priniesli aj pozitívne, aj dobré projekty. A keby sa opakujem, neboli rozklady, bolo by to o mnoho lepšie. Ale my to dnes nevieme definovať. A napriek tomu, že tu máme eurofondy, nezamestnanosť neklesá, konkurencieschopnosť nestúpa, infraštruktúra sa nezlepšuje. Nezamestnanosť klesá v posledných rokoch. Klesá. Buďme trošku za tými číslami objektívni. Klesá, dobre, OK, verme, že klesá. Prijímam tento argument, aj keď by sme mohli diskutovať o tom, ako klesá, prečo klesá a tak ďalej, aké sú vytvorené pracovné miesta, ale na to sme tu dnes není asi. Takže viete, to je tá diskusia, že ste chceli, že na čo sme tu, alebo že kam idú eurofondy. Tak išli sem, 70 miliónov na 20 projektov pre Košice a odpovedzte si, či všetky tie projekty sú dnes efektívne využívané, alebo či to Kunsthalle je zatvorené, či tá plavárne je zatvorená, či ju navštevuje viac ľudí, či to prinieslo želateľný efekt, alebo či je to udržateľné. Či by to Košice zrealizovali, alebo opravili aj bez eurofondov. Takže to je strašne ťažké, viete, s týmito číslami a ich efekt, ja tvrdím, že efekt eurofondov, aj keď možno pani kolegyňa so mnou nebude súhlasiť, ani Európska komisia, ani nikto na svete nedokáže vyčísliť. Lebo my nedokážeme povedať, že koľko ľudí vďaka eurofondovalo 70 miliónov eur v Košiciach za ten Európsky rok kultúry, alebo hlavné mesto kultúry Košice, koľko to prinieslo zamestnanosti vďaka eurofondom. Áno, lebo viem, že tu bola vyššia návštevnosť v reštaurácii, v hoteloch a tak ďalej. To znamená, potrebovali sme viac zamestnancov, prinieslo to niečo. A aj to, že sa to rekonštruovalo, modernizovalo, že tie projekty sa tu realizovali, že tých 70 miliónov do tých Košíc prišlo, tiež zvýšilo zamestnanosť. Ale vieme o koľko? Vieme možno povedať, že stavebné firmy zamestnali o 10% viacej robotníkov, ale už nevieme povedať, že možno tá ubytovňa, kde tí robotníci spia, potrebovala nového vrátnika alebo novú recepčnú, alebo potrebovala novú upratovačku a to už nezaznamenáte. A je to vďaka eurofondom, lebo keby tu neboli eurofondy, nerekonštruujú sa budovy, nie je viac robotníkov a tým pádom robotníci nespia v tých ubytovniach a tým pádom tá ubytovňa nepotrebovala tú upratovačku. A to už je ten sekundárny až terciálny efekt eurofondov, ktorý my nikdy nevyčíslime, nikdy. Takže keby sme, posledná veta k tomuto, keby sme naozaj využívali efektívnejšie eurofondy a tie projekty by boli o mnoho lepšie, že by sa nerozkradli, že by boli kvalitnejšie, tak by skutočne priniesli väčší efekt. A kolegyňa hovorila ešte, jednu otázku sa pýtala, že prečo tie členské krajiny, no pani kolegyňa, tie západné štáty, tam nie je korupcia v takých rozmeroch, ako je u nás, viete, takže tam ani tá kontrola zo strany Európskej komisie nemusela byť taká prísna. Tá otázka bola skôr o niečom inom. Prečo sa nesťažovali, respektíve nereklamovali tie platby do toho spoločného rozpočtu a ich výdavky sem k nám na to, ako sa to deje dnes. Ale myslím, že to je aj trošku na inú diskusiu, ktorá súvisí s momentálnou politickou klímou v samotnej Európskej únii. A myslím si, že aj to, čo ste nám tu dali v tej výmene, je možno inšpirácia pre nejakú budúcu debatu o eurofondoch a Košiciach, čisto zameranú len na tie košické projekty. Myslím si, že to bolo zaujímavé tu robiť, ale opäť na to dnes nemáme priestor. Ak dovolíte, máme ešte pár minút, ja by som to rád posunul pani Majlátovej a nech sa páči vaše
posledné slova v súvislosti s tými otázkami, ktoré tu odzneli. To znamená, aj tá inšpirácia pre zjednodušenie, aj ten lepší odpočet tých projektov, prípadne čokoľvek iné chcete dodať. Dobre, ďakujem veľmi pekne za záverečné slovo. Ešte sa vrátim k tým dátam. Tam bola tá otázka, že či proste máme údaje. Tak ja osobne nemám, ale to je naozaj niečo, na čo sa treba sa obrátiť na riadiaci orgán. Je tam zároveň aj povinnosť na web stránke zverejňovať zoznam prijímateľov, že vy si viete nájsť, aké projekty boli podporené, ak to bol prijímateľom, to je naozaj na tých web stránkach. Čo sa týka, to je veľmi dobrá otázka zjednodušovania, to ináč je jedna z veľkých priorít nového programového obdobia. Z časti tieto možnosti sa mohli využiť aj v starom programovom období. Napríklad ja sa pamätám, ešte keď som bola v Bruseli, tak sme riešili zavedenie paušálu pre výskumné projekty. To sa ale nedotiahlo do konca, ale to by tiež veľmi pomohlo, pretože tí výskumníci naozaj majú problém s tým, že musia deklarovať elektrínu a keby tam v podstate bola tá čiastka na ten paušál, tak už by im to pomohlo. Opäť v novom programovom období projekty, ktoré budú financované z Európskeho sociálneho fondu, tak ak sa dobre pamätám, tak 50% musí ísť cez akési také zjednodušovanie. To znamená, že robí sa nejaký tréning, tam sa robí nejaká metodológia a na konci sa povie, že aká suma by mala ísť na tréning podľa toho, že ten tréner, koľko tréner nejakú hodinovú sadzbu bude mať, koľko ľudí sa zúčastní toho tréningu. Takže v podstate tie zjednodušované vykazovanie a tie zjednodušované postupy mali by sa implementovať v tom novom programovom období. A je to naozaj jedna z dôležitých priorít. Ďalšie také novum, ktoré sa zavádza v tom novom programovom období, je tzv. E-cohesion. To znamená, že tá komunikácia prijímateľov s riadiacimi orgánmi by mala ísť už len čisto elektronicky. Ako neviem naozaj, že kde slovenské orgány stoja, aký je súčasný stav zavádzania, ale proste malo by to ísť naozaj už len elektronicky a mala by sa odbúrať tá administratívna náročnosť. Čo sa týka tej poslednej otázky ohľadom o tých ukazovateľov, tak naozaj musím povedať z vlastnej skúsenosti, že keď sme negociovali so Slovákmi, tak to bola jedna z najťažších vecí, ako nastaviť ten operačný program tak, aby bol nastavený na výsledky. To znamená, že už len tá formulácia toho špecifického cieľa nie je, že postavím niečo, ale zvýšim. Zvýšim a to potom to zvýšenie sa premietne do výsledkového ukazovateľa, napríklad zvýšenie podielu energie vyrobenej z obnoviteľných zdrojov v konečnej energetickej spotrebe o koľko percent. Je to 15,5, čo je konečný cieľ na úrovni Slovenska. A prečo je tam ten cieľ? Preto, lebo sa berie, že ten prístup alebo ten input z eurofondov bude len čiastkový. Samozrejme, tam sú ďalšie nástroje, ktoré spôsobia, že Slovensko dosiahne ten cieľ. A potom sa to premietlo do jednotlivých aktivít a každá tá aktivita, napríklad tam hovoríme o podpore biomasy alebo o podpore, to ste asi zachytili, to je národný projekt Zelená pre Slovensko, kde sa podporuje inštalácia zariadení na podporu na výrobu energie z obnoviteľných zdrojov priamo na domoch. Hovoríme o solárnych paneloch, hovoríme o fotovoltaike, hovoríme o tepelných čerpadlách. Mali ste možnosť o to v podstate požiadať. To je tiež súčasťou tohto operačného programu a napríklad takým príkladom výstupového ukazovateľa je počet týchto zariadení, ktoré sa podporí. Čiže naozaj tá sledovateľnosť toho treba počet rekonštruovaných budov. Museli tam zadefinovať naozaj počty tých budov, verejných budov, ktoré sa budú renovovať a ten cieľ bolo maximalizovať energetické úspory. To znamená, že nielen zatepliť, ale snažiť sa riešiť aj tú tepelnú časť. S cieľom naozaj malom doby hovoríme, že to musí byť na základe energetického auditu a ide to cez niekoľko operačných. Nám naozaj tá snaha o výsledkové nastavenie, proste tie nové inovatívne prvky tam sú, ale naozaj ostáva to na Slovensku, na slovenských riadiacich orgánoch, aby využili tú obrovskú investíciu, ktorá v podstate príde a už prichádza na Slovensko a aby tá šanca naozaj nebola premárnená. Ďakujem veľmi pekne. Čiže posunuli sme sa niekam a je to nielen na Slovensku, ale tak povedať aj na nás, tu všetkých, aby to fungovalo o niečo lepšie. Myslím si, že to je cieľom, na ktorom sa vieme zhodnúť na záver tejto debaty. Uplynula hodina a pol. Nie všetky otázky sme boli schopní
obsiahnuť. Ja vám môžem sľúbiť, že minimálne tie, ktoré sa týkali dopravy, diaľnic, ciest, tak posunieme na debatu povolanejším. 25. mája máme v Žiline diskusiu práve o cestnej infraštruktúre, o diaľniciach. Máme sľúbenú účasť aj nového šéfa Národnej diaľničnej spoločnosti, takže ak nebudete v Žiline, môžete sledovať online a tie otázky tam určite posunieme a hádam sa, dočkáme aj nejakých konkrétnejších odpovedí. A to je zároveň aj pozvánka pre vás, pre všetkých, aby ste nás sledovali ďalej a zachovali nám priazeň. Už zajtra budeme diskutovať v Prešove o 17.30 vo Wave klube na Hlavnej ulici, ak máte náhodou čas a chuť, téma bude trošku iná, ale nemenej aktuálna, a to je téma extrémizmu v Európe, ale nielen v Európe, myslím si, že nemusíme chodiť veľmi ďaleko, takže príďte, ak budete mať chuť a čas. No a rád by som vyhlásil víťazov vecných cien. Tu sú tie tri balíčky. Kolegovia mi posunuli náhodný výber mena. Zo slajdu je to pani Vlastička a z obecenstva páni Ivan a Matúš. Takže poprosím vás, zostaňte tu a radi vám tie ceny posunieme. Chcem sa poďakovať Tabačke za to, že sme tu opäť mohli prísť a po skončení tejto formálnejšej časti dúfam, že budeme môcť diskutovať aj menej formálne a pokiaľ je tam ešte občerstvenie, tak neváhajte sa ponúknuť. No a chcem sa poďakovať takisto tým, ktorí nám umožnili sa tu zísť, jednak zastúpeniu Európskej komisie, kolegyňam a kolegom z ad hoc a zo SFPA. A v neposlednom rade chcem sa poďakovať a hlavne chcem aj vás vyzvať, aby ste mi pomohli sa poďakovať našim dnešným dvom hosťom. Myslím, že to bola výborná, dobrá, dynamická debata. Takže chcem sa poďakovať pánovi Rudolfovi. Ďakujem, pekný večer. A pani Majlátovej. Ďakujem. No a veľká vďaka vám všetkým, takže pekný večer ešte a dovidenia. Hádam o nedlho opäť v Košiciach.